Príjemný pekný deň, vážení obyvatelia mesta Nitra a špeciálne obyvatelia Zobora. Sme o krok bližšie k tomu, aby sme vybudovali cestu zo Zobora. Pred malou chvíľkou skončilo župné zastupiteľstvo a viac o uznesení, ktoré bolo prijaté, vám povie poslanec za Zobor Miloslav Hato. Dobrý deň. Takže ústami nášho predsedu poslaneckého klubu Jána Vanča sme predložili poslanecký návrh na dokumentáciu pre územné rozhodnutie prepojky cesty Jelenecká-Vašinová s napojením na Zlatomoravecku, s tým, že zastupiteľstvo Nitrianskeho samosprávneho kraja túto našu snahu ocenilo s tým, že teda ho schválilo náš zámer a vyčlení do budúceho rozpočtu 25 000 na dokumentáciu pre územné rozhodnutie tejto komunikácie. Keďže komunikácia je z väčšej časti vedená v katastrálnom území Nitrianske Hrnčiarovce a mesto Nitra tam má len malý úsek, preto sme požiadali zastupiteľstve o podporu poslancov, nakoľko Nitriansky samosprávny kraj má väčšiu váhu potom v tej investorskej činnosti. Chcem poďakovať všetkým poslancom, ktorí sa zúčastnili hlasovania a podporili náš návrh a verím, že tá cesta na budúci rok sa začne realizovať. Taktiež veľká vďaka všetkým poslancom, ktorí zahlasovali za. Naše spoločné úsilie tým pádom má zmysel. Ďakujem naozaj všetkým za podporu.